No sadaj. Chceš si dať pás, prosím? Aha. Teraz si trochu zadriftujeme, zaprášime. Môžeme ísť spokojne. Čiže to je hľad. Podarilo sa? Áno. Šipulo. Už som začal natáčať, ale je fúka na teba, počkaj. Nie. Vôbec. Koľko vody veľa je pozbyť. Wow. Čo sa stalo? Neviem. Niekde asi pustili prehradu, ale neviem. Asi. Toľko som ešte nevidel. No veľa je tam tej vody. Mhm. Pamätáš, niekedy som si ma tam naučil plávať. No? Jedenkrát. Čo sa mi to tu zdá, nejaké čisté? Nejaké by tu bolo meké stromov, alebo čo sa mi len zdá? Aj mne ináč. Aj mne. Nejaké také čistunké sa mi to tu vidí. Ideme to poobzerať. Ježiš, keď som tu padol do vody, Kristušák. Ovládače sú kde? Tu. Tak ich vyber, prosím. No ukáž teda. No, tak čaute. Dneska Aha. si dáme kolečko s Leom okolo Vincáku. Dobre. Zapni ovládače, prosím. Sú? Áno? Dobre. To Môj ešte polož. nejde. Čo? Jaj. Že to ešte nejde. Máš zapnutý, že? Opatrne ho, prosím. Aby sme prežili. Tak, môžeme ísť. Ktorým sa vám chceš ísť? Tým. Alebo poďme dneska tým. Jo. Naopak. Tak si máš na stolke? Neviem. Máš. Aha, jaká drifty. A ja viem. Toto není Monster Truck, že prejde to všetko. S týmto musíš, to má malé kolečka, musíš s tým po ceste, jo? Aha. S tým Monster Truckom čiernym s tým vieš ísť všade, aj cez toto. Fakt? S týmto musíš opatrne. No po cestičke. Nestredol som kamen do teba? Ne.
Jak sa to tu zmenilo, ako keby, nechápem. Niečo tu je iné. Strašne sa mi tu zdá byť niečo iné, aké by to tu bolo úplne iné. Aké by som tu bol prvýkrát, sa cítim. Aj tuto, však tu sme skákali minulé, tak ja nie, to bolo tam. Toto sa strašne švíka tým, že to je zadný náhon. Dobrý. Ježiš. A nie, to až tam sme skákali, ale toto je tu... Však toto tu je úplne iné voláke. Ja to nechápem, aha, tam je kako, fuj. Ale aká je kľudná voda, jak zrkadlo je, že? No. Jo. Ja som sa prevrátil. Áno. Kedy? Veď vtedy si to tak utáčal. Som sa neprevrátil dneska ešte. Ja aj tak iba ja neviem. Však ani ty si sa neprevrátil, len si zapadol. Ako priznám sa, že ja sa neplánujem prekotiť dneska. Čo? Ja som zapadol. Jak som tu mohol zapadnúť, na čom? Nemám nič v kolese. Aj tuto sme skákali trošku vtedy. Ale aj toto som nepovedal. No, nestojí mi v ceste. Nice. Už keď letíš vo vzduchu, už pustí plyn, jo? Čo? Nice. Ježiš, a kam som išiel? Ja som strelil kamene do vody, aha. Počkaj. Pozeraj na vodu. Počkaj. Nice. To bolo pekné. Odtiaľ skočil až tam? Wow. To jak? No poď, ideme radšej ďalej, lebo... Ježiš, prepáč, prosím? Aj tam možno, že?
Blázen. Ježiš, prepáč, nechcem do teba streliť kameň. No, to je jak rally auto, ináč fakt. Ty vole, pozor, to je taký... Takže ty už máš jeden. Ale myslela som tak, že na... No to stačí, toto... A pozor na takéto, aby si do takéhoto nenarazili, jo? Ale ja som to zle myslel. Nie, tak? Ja som myslel, tak že ti... Ostaneš na streche. Áno, a to je prekoptenie. Prekoptenie nemíže sa. Cítiš vôňu kvetiniek? Tak pekne to voní. Snežienka. Tak to voní, jak snežienka, fakt. A to je asi tento strom, lebo tento má kvetinky. Kamene do mňa leteli. Toto čo je? Ani toto tu nebolo. Čo tam je? No nič. Je to také guličky. Čo? Je to hlboko. Hm. Tam sa asi dávajú... Však hoď tam kameň, uvidíš. Hoď kameň, uvidíš. Alebo aha, s týmto. S týmto. Máš pozrieť, aké to je hlboké. Je, ale je to hlboké, človeče. Som myslel, že to je menej hlboké. Takéto hlboké. A to je všetko, iba také? Mhm. Čisto jak rally auto. Dobrý. Sranda, že tu absolútne nikto není. Kde sú všetci? Všetci sú ešte. V práci, v škole. Dobré rally. Že aha, rally. A bum. Ukáž. Hops. Pozor. Pozor. Teraz ja. Lepší. Tebe to strašne zrýchlo je rýchlo. Čo to si ako 360 spravil? Hop, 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 pozor, tam sú veľké oné. Tam opatrne, jo? To som jak dal. Čiže stade či tade? Čo? Tade či tade? Tady. Tak ticho, tade. Alebo obidva. Ja tady to. Jaj? Čo? Počkaj, stoj. Palica. Aha. Tam bola zase kniha. Mhm. Teraz naozaj sme dali No to. No? Aby sme tam nebehli. Počkaj, chcem tuto rýchlo prejsť.
No poď na bok, aby som ťa neprešiel. No ideš. Tak aby si to prežil. A nechod do vody. Pekne. Brutálne to. Koľkokrát si sa prevrátil? Už 3-krát? Takže si prehral. Ne? Čo, však 1, 2, 3. Na kolesa, áno, ale to je jedno, to už sa nemenia pravidla počas jazdy. Ale čo táto? Však ale o nič nejde. Tuto si trošku môžeme zaskákať asi, počka. Wow. Počka. Prvý prekot. Čakaj, dole neskáč, iba hore, jo? Tajde môžeš, ale dole nie. Nice! Pozor. Nice, ale pozor. To si nevidel, že? A ešte som aj ostal na oných. Ešte som ostal aj na streche. Dávaj pozor, prosím. Až za mňa, keď pôjdeš tady, až za mňa choď, lebo tuto sa zrazíme potom. No. Za mňa, Leo, prosím. Za mňa. Hen ten veľký kameň, hoď do vody. Tuto, pred tebou, presne. To bolo pekné. A ešte stále tam je vidno slnko. Ježiš, Mária, skoro som sa zabil.
si šinter. Daj si ešte jeden a ideme ďalej. No ešte. Nice, ten bol najkrajší. No poď. Strašne pekné počasie je dneska, úplne bez vetry. Strašne sa mi to tu všetko zdá také iné, ako keby úplne to bolo iné. Ja nechápem prečo. Pozor, ježiš, tam je voda, miláčik. Tam je voda. Som sa zlákol, prepač. Hoci čo, len do mňa nenabúraj a do vody nechoď. Sem do teba, tak tam... Hej, určite. Zapadla, zadokolka zapadla. Takže všetci sme sa 3-krát prekotili a viac. Takže ani jeden nevyhral. Čo? Tam je voda, pozor. Som sa rozbehol na vodu. No, tak toto mohlo byť tiež iné, ty kokos, toto je najväčší humus, aký existuje. Hamba mesta, ty kokos, toto, alebo ja neviem, koho to je hamba. Však ale ja to fakt nechápem, jak toto niekto môže ale však keby to tu bolo jeden rok, nič nepoviem, ale však to je tu už 100 rokov, ty kokos. Čo to mám ja ísť vyčistiť, alebo čo? Však to je fakt humus, toto. Ale hentam som zdá, že tiež tu trošku bolo. Nie, tuto to nebolo, lebo hentam sa to zachytáva. Tu je to čisté, no ale fakt humus. Škoda, no. Niektorí ľudia nechápu, jak funguje kôž asi. Počkaj, pozor. Určite. Dúfam aj ja. Čakaj, tuto si chcem natočiť jeden let. Pozor, je? Ešte aj tam trošku ďalej, neviem, či si to pamätáš, niekedy boli tam, kde boli také potrubia. No, viem. Ten bol vodečie na špina, všade fľaše. Nechápem to tiež. Ale čo ne? Toto... Niekto to stále pije, lebo to je... A to asi rybári, podľa mňa, ale ja neviem.
Sekundu, posledný krát idem. Pozor. Tak to bolo fakt posledný krát. Ty kde si? Tam máš nejaký bordel vpredu. A čo mám natačiť? No ukáž. A Mária Ištenem. Ja tu dám jeden prelet. Ja takto preletím. Počkaj teraz. Ešte jeden, počkaj. Zaráť sa za mňa, pozor. Môžeš. Ty kokos, dobre. Nice. To je extrém. Čo? Konec? Tak si to zober do rúk. A jak som to zašpíval? Ten, ja to zašpíval. Aha. Extrém, to musím vyčistiť. Nevadí, zober to prosím takto. Ja nechcem to vypnúť, nech sa chladí motor ešte. Páči. Opatrne. Hej. Počkaj. Ešte natáčaš? Tak ukáž na kameru, jaká špina. Neboj sa, to budem natáčať, jak to idem čistiť. Ja som to nabrezal. Skús urobiť nejaké driftiky s týmto. Dobre. Poď. Úplne sa mi to tu, keby som tu bol prvýkrát, ja neviem prečo, niečo sa tu strašne zmenilo. Keby čistili tu od tých drevín, alebo ja neviem čo. Niečo sa tu zmenilo. Aj tráva, vlastne je tu viac zelené. No, a tak to už preto, lebo je jar. Tak už rastie trávička. Ale aj trávy ako veľa. Úplne, keby som to bol prvýkrát, proste tak sa cítim. A nie len autá budú špinavé, ale aj my. No, maminka sa poteší. Ešte jednu, aspoň 3 nech má. No. Daj. Tak. To. Pekné. Maminka sa poteší. Maminka sa poteší. No a náš veteránik nás tu čaká.
Náš veteránik na predaje, keby niekto chcel. 1.6 16 ventil. Po prvom majiteľovi, bez hrdze. Garážované. Nie je to 100% stav, ale STKčkou prešlo bez problémov. Aj emisnou, aj na brzdách. Všetko tip-top. A má to ďalšiu výhodu toto auto. Že sa nezamyká. Nezamykáme ho, lebo čo? Lebo ho nikto nechce. Jasné. Dneska už zlodej iné autá kradnú. Už takéto autá nikto dneska nekradne len tak. Dobre, ovládače sú zapnuté, takže opatrne. Z Leďovi. Presne tak, oni chcú nové BMWčka, Volkswageny. A nie staré Mazdy. Áno. Toto je ohňostroj. 420. Toto auto. Ja to nechápem, prečo sa mi to tu zdá, ako keby som tu bol dneska prvýkrát. Ale mám ten pocit. Neviem sa zbaviť toho pocitu, že tu je niečo úplne iné. Daj si pás, miláčik. Daj si bravl pás, no. Jen také Piaggio. Jen to je Piaggio. A dobre si chodil, keďže si vybil baterku. A sa čudujem, že ja som nevybil. No. A ja mám iba zadný náhon, takže že ja tým, že mám iba zadný náhon, tak mne to menej elektriky spotrebuje. Títo čo robia? Či tu uspávajú dieťa, či čo? Čo? Sú nejakí čuďáci. Nejakí návštevníci. Aspoň keď v lese, ale tuto. A však aj tuto, na čo by chodili do lesa? Asi im plakalo dieťa, tak ho potrebovali utíšiť. Tak asi sa to nedalo, tak keby sa dalo v aute, tak podľa mňa to urobia. Ale jak sa tak mohli zašpiniť tie auta? Ty kokos, dneska nejaký čudný prach, že sa tak strašne lepí. A však dúfam, že to pôjde ofúkať. Dal si pás? Ten čo robí? Na zemi? Niečo sa tak lesko, ako nejaký... Boh vie, čo našiel? To nejako inak... C a K? To sa normálne číta, C. Podľa toho v akom slove, ale podľa mňa normálne.
Dobre. Prežili. Autíčka prežili. Tu máš kvetinku pre mamičku. Môže ju zodozdať, aj idem čistiť auta, jo? A ďakujem za jazdu. Dobrý si bol. Ty si bol tiež dobrý, neviem, či je lepší, ne? Počuli ste, ako dopadá senton na zem? Tak teraz počúvajte, ako dopadá fúričko na zem. Počkaj, ešte raz. Senton na zem, fúričko na zem. Takisto. Ale fúričko lepšie dopadá za mňa. A hlavne napredok, aha. Tichší. Nebúcha sa tak o zem. Tým, že senton je ťažší napredok, tak aj viac tvrdšie dopadá na ten predok. No dobre, teraz nás čaká už len čo? Očista. Čakaj, však ty vlastne ideš. Ty nejdeš. No. No, tu som vám chcel ukázať. Tu sme urobili menší upgrade, som si vytlačil adaptér na väčší priemer chladiča, vysokorýchlostný, lebo ten motor, čo je tu, sa mi zdá, že je dosť uzavretý. Ale teraz tady prúdi toľko vzduchu, že nebude problém s teplotou. Počujete, jak hučí, toľko je fučí. Dobre, môžeme si to asi vypnúť.